Toto je najväčší vír v strednej Európe, aký ste doposiaľ mohli vidieť. Drahí diváci a poslucháči, soj! Sebere volta! 3, 4. Kurva, Ludvík stojí. Noga mu práve. Ale je to ľahko. A potom pred kamerou všetci pojeme na ono. Zastaví to. Zastavíme. Jo, do piči. Jedno brzdíko do piči. Nie, ma. Poď. Rýchlo. Dobre. Však do piči. Boris sa len vozí, kokot. Ja sa nevozím do piči, ja tu šlapem. Boris. A už je dobre. Ešte dá. Poďte nič. Kokot, trenky mám asi váhali. A Bedo sa nevozí, kurva. Ja to šlapem zbraň. Ešte sem krč. Boli ten krok. Dobre, stačí. Dobre, poďme, kurva, ešte. To som už úplne na maximum. Všetci proti čo držíme. Zastavi Bedo pri tých 3. Nie, poďme ešte. Ešte, Borty, ešte dáme. Sa bude vylievať. Nebere volta. Spravíme tohto olympijský šport. Jasné. Ty kokos. Už sa ale vezem. Prehentá sa všetci chytíme, dobre? Tuto. Ešte 2 kola. Ešte 2 kola, dáme sa môj čas voziť. Nebol sa ty kokos. Dobre, však ríše tam vždy vozíme. Co my vozíme, kokoti? Dobre, stoj. Pritom Jutri. Poďme. Ja som piči, Boris. Poď, musíš sa nekaj silná, či je silná. Musíš sa Amazonka sa bude skovať. A silný Rodrik to zastaví. Od naša raz to Beno. Áno, pomoc. Pomôžte nám. Marko, môžeš to zvučiť. Dá sa to kamera. Ešte ideme, ale 30 kg. Bedno. Poďme, Severu. Pozor. Aha.